Zbláznili ste sa? Prečo musíte na nás stále striehnuť? My nemôžeme mať trošku súkromia? No čo, toto tvoje špehovanie je už fakt divné. Tak ty si na tom závislý, alebo čo? Čiže ja vôbec nie som závislý, vôbec. Aha, neprizná si to, ale je. Však on ma furt kde špehuje, čumakuje, sleduje ma. Ale čo ťa špehujem? Veď ja ti dávam súkromia, koľko chceš a... V istých záležitostiach ťa vôbec nemám odsledovať. Oco, toto tu teraz nevyťahuj, dobre? Môžete ma tohoto ušetriť. Aj mňa. Môžete nám povedať, prečo nás špehujete? No tak prečo? No tak... To by v dobrom, my sme chceli vedieť, že ako vám ide rande, však, Drahoško. No ja som nechcel, ale... Ale tu... videli sme, že vám ide veľmi dobre. Ale dobre, tak sme sa tešili na malého Jerguška. Čože? Akého Jerguška? No veď keď sa narodí, tak sa bude volať Jerguš. No to v žiadnom prípade. Bude sa volať Imrich po mojom otcovi. Ale nejaký očená sa nikdy v živote nebude volať Imrich. No tak. Nikdy. Bude sa volať tak, ako ja poviem, dobre? Alebo teda, ako my povieme. Hej, presne tak. A ideme preč. A kam idete? No tam, kde nebudete vy dvaja. Aha. No, dobre, tak vám prajeme príjemné rande. No, to nie je rande. Len chceme mať pokoj od vás. Hej. Je to jasné? Presne tak. A keď nás budete sledovať, no tak... Už je ruka v rukave! Budeme rodina!